Čo sa týka havarijného poistenia, kryjeme svoje vlastné vozidlo. Najbežnejšie poistenia, ktoré sú v základnom poistení havarijného poistenia, je havária, teda stret s nejakým iným účastníkom dopravnej prevádzky, alebo keď zrazím zviera, prípadne narazím do stromu, do nejakého mostíka, plotu, domu alebo čohokoľvek. Živel, napríklad krupobytie alebo výchrica, keď mi zhodí konár alebo celý strom na moje vozidlo. Krádež, keď mi celé auto ukradnú, samozrejme musí to byť nahlásené na polícii. Vandalizmus, keď napríklad nájdem rozbité okno, vykradnuté vozidlo alebo poškodené niečo na tom vozidle. Hlodavce, keď mi prehryznú kabeláž, tak je to tiež kryté v havarijnom poistení. Najbežnejšie pripoistenia, ktoré sú, môže byť poistenie úrazové buď vodiča alebo celej posádky, náhradné vozidlo, pripoistenie batožiny a samozrejme poistenie GAP, ale o ňom si povieme až v ďalšom videu. Netreba zabudnúť na to, že pri dojednaní havarijného poistenia sa počíta aj so spoluúčasťou. To znamená, tá najbežnejšia, ktorá býva, je 5%, minimálne 165 eur. Samozrejme závisí to od poisťovne, niektoré to majú posunuté vyššie, niektoré aj nižšie. Od toho sa potom aj vyvíja vlastne splátka vášho poistného. Čo sa týka spolúčasti, ak ja spôsobím škodu na svojom vozidle, teda ja do niekoho, do niečoho nabúram, kryjem si to, teda platím si spolúčasť sám. Ak do mňa iný človek nabúra so svojím vozidlom, spolúčasť je hradená z jeho zákonného poistenia. Ale havarijné poistenie používam vždy, či už keď nabúram ja, alebo keď nabúrajú do mňa.